Dobrý deň, volám sa Ľubica a dnes vám rada predstavím produkty, ktoré nesmú chýbať v našej lekárničke. Sú to každodenní pomocníci a máme ich vždy po ruke. Jednoznačne Slaviton, rastlinný protizápalový chladivý gel. Je vhodný pre dospelých, ale aj pre detičky a tehotné ženy. Slaviton je gel, ktorý sa krásne vstrebáva a uľavuje na bolesti pri zápaloch, znižuje teplotu pri nachladnutí. Používame ho pre detičky pri teplote, natierame na plosky nôh, na hrudníček, na zápestie, čelo, spánky. Pri nachladnutí upchatom nose určite natierame popod nos až do nosa a má tiež aj protivírusové a protibakteriálne účinky. Slaviton je ale taký všeliek. Vynikajúci je, keď nás bolí hrdlo, máme angínu zvonka ponatierať, keď bolia uši, na úzkosť natierame na hrudník ako hrášok a on sa krásne uvoľní do celého tela. Na bolesti brúška, keď detičky bolí brucho, takže Slaviton je naozaj taký pomocník vždy, aby bol doma po ruke. Pri únave, vyčerpaní, pri nadmernej fyzickej záťaži, pri práci v záhradke alebo turistike natierame, kde cítime takú slabosť, kde cítime svalovicu. A oficiálne je určený na krčové žily a opuchy. On posilňuje a sťahuje steny ciev a lieči. Uľavuje na bolesť, na opuch, unavené, ťažké a bolavé nohy, osvieži a naozaj krásne uľaví. Máme takú ľahkosť po tom nôh. Veľmi dobrá kombinácia Slavitonu na bolavé a unavené nohy je lesná prechádzka. Emulzia lesná prechádzka je vlastne také mliečko, ktoré vytláčame a naozaj, aby ste videli, takže emulzia je, mám prevrátenú, takéto mliečko, vidíte to? Asi takto vidíte. Takže emulzia je takisto v spojení s Slavitonom. Keď chodíte na dlhé túry, na lyžovačku, po lyžovačke, pred lyžovačkou, ponatierať, večer po sprche, ráno budete ako znovu zradení. Takže táto dvojka nesmie chýbať v domácnosti. Produkty sú naozaj také multifunkčné, takže majú veľmi veľa využití v domácnosti, nielen na tú jednu vec, na ktorú sú určené. Lesná prechádzka napríklad okrem boľavých a unavených nôh je výborná pri kašli. Natierame na hrudník, takisto na krk môžeme. Na bolesti kosti a kolbov natierame lesnú prechádzku a krásne uľavuje. Takže toto je dvojica, ktorá nesmie chýbať v našej domácnosti. Je to taká prvá pomoc, rýchla, vždy po ruke. K Slavitonu a lesnej prechádzke by som určite doporučila náplastie. Bylinné rastlinné náplastie, ktoré máme na bolesť, proti zápalu, na svaly, šľachy, kolby a dokonca aj na močové cesty. Náplastie sú veľmi silné bylinné a pôsobia transdermálne ako suchá infúzia priamo cez pokožku, cez pory, na to miesto, kde potrebujeme. Náplastie sú v balení plátky. 5 takýchto plátkov, ktoré striháme vždy na pásiky, na kocky podľa potreby a lepíme priamo tam na to miesto, kde potrebujeme. Takže určite náplasti doporučujem. Toto je náplast na bolesť, ako keď vás niečo bolí a potrebujete Ibalgin, Novalgin, nepotrebujete si dať chemické tablety, ktoré škodia na iné orgány, ale stačia nám bylinné náplastie, ktoré uľavia na bolesť. Cítim už vôňu úžasnú aj našej lesnej prechádzky, iba troška som si dala na prst. A takisto
Bylinky nám posilňujú organizmus a liečia aj ostatné veci. Takže náplaste takisto vždy majte doma na posilnenie imunity. Keď potrebujeme rýchlu prvú pomoc, či už je niečo zapálené, niekde okolie rany, natierame slavitonom, na bolesť lepíme na okolie naše náplasti. Či sú to nohy, ruky, brucho, to je jedno, vonkajšie bolesti, určite aj vnútorné báječne zaberajú. No a určite doporučujem tuhý telový deodorant Alunit. Alunit je antibakteriálny tuhý telový deodorant. Je to kamenec, ktorý eliminuje pachy. To znamená, že my sa potíme, lebo potiť sa máme aj musíme, ale necítiť nás potom nezapáchame. Aktivujeme ho vodou, to znamená pod vodu alebo do nádobky dáme vodu a na čisté osprchované telo, tam, kde sa potíme, pod pazušie, kto má veľké prsia, popod prsia, na krk, pri nadmernom potení báječne pôsobí na celý organizmus a okrem toho, že zabraňuje zápachu pri potení, dodáva do tela cez potné žľazy minerály. Takže je zdravý. Ľudia, ktorí majú problém napríklad so štítnou žľazou, robíme roztok a treba kloktať Alunitom a zvonka na krk potierať Slaviton. Takisto roztok robíme z Alunitu na bolesti hrdla, keď máme angíny, škrabanie v krku. Určite vynikajúci je Alunit na kloktanie a vyplachovanie ústnej dutiny. Pri aftoch, pri paradentóze umývame zubnou pastou Prodental našou a vyplachovať roztokom Alunitu krásne stiahuje ďasná a zastavuje krvácanie a samozrejme aj paradentózu, ako kvapky do nosa, kvapky do ucha, na opary, na bradavice, krásne vysuší bradavice, kto má plesne na nohách, potia sa mu nohy, tak umývať v roztoku Alunitu a dá sa aj nastrúhať vlastne do topánok, kto má celý deň uzavreté nohy v topánkach a zapáchajú mu a potia sa, má dezinfekčné účinky. Nič sa neprenáša, nemusíme sa báť, že používame na podpazušie a potom na opár, na rozšírené pory. Takže určite Alunit je báječný produkt. Ak sa porežeme, tak iba pošucháme, ponatierame Alunitom, veľmi, veľmi štípe, ale okamžite zastavuje krvácanie. Takže Alunit je nenahraditeľný pomocník a takisto aj detičky, keď sú chore, bolí hrdielko, kvapky do nosa, vynikajúca vec mať vždy doma po ruke náš Alunit. Vydrží vám veľmi dlho, rok každodenného používania, vyše roka. Môžete ho používať na všetko, čo som hovorila a on vlastne sa iba jemne obdiera a potom sa z toho vrchnáčika zmenší, takže vypadáva, ale dá sa do poslednej kvapky použiť a minúť náš Alunit. Na čo určite nesmieme zabúdať, sú bylinné vložky, ktoré sú vyrobené podľa receptúr tradičnej čínskej medicíny a vložky sú jedinečnou receptúrou, pretože sú bavlnené, sú priedušné, sliznica cez nedýcha, sú lepené potravinárskym lepidlom a sú napustené bylinkami. Silné byliny posilňujú celý organizmus. Od spodu cez sliznicu sa do nášho tela dostávajú bylinky, ktoré upravujú hormonálny systém na predmenštruačný syndrom. Poznáte to? Predmenštruáciou ženy sú nervózne. Keby sme vedeli, zabili by sme, ale nevieme koho a nevieme prečo. Takže na predmenštruačný syndrom, na návaly v menopauze, vložky sú vynikajúce na bolestivú menštruáciu, silné krvácanie, takisto upravujú cyklus. Ale kto má aj vážne problémy, ako sú výtoky, zápaly, opakované myomy, cysty, mykózy a podobne, vložky upravujú, ako som povedala, hormonálny systém, liečia malú pánvu a postupne sa dostávajú do celého tela. Preto vložky používajme pre peknú pleť, pre dobrý spánok, na posilnenie imunity a celého organizmu, ako u žien, tak aj u mužov. Báječne pôsobia aj na vnútorné orgány. A pozrime sa, aké. Ja tu mám len jednu. Toto je 24-hodinový bylinný zábal, ale samozrejme v ponuke máme aj menštruačné, nočné, denné a klasické intimky.
Táto vložka je energia života, dodáva do tela veľa energie, lieči organizmus a posilňuje. Každá žena by si mala urobiť 10-dňovú kúru na preliečenie touto vložkou. Je to suchý bylinný zábal, ako som povedala. A nezľaknite sa, nie je použitá, ale je plná bylín. Ak by sme ju roztrihli, nasypeme si do dlane plnú hrst byliniek. Obsahujú angeliku lekársku, harmanček, aloe vera a mnoho, mnoho ďalších bylín. Táto vložka obsahuje 39 druhov bylín. Vložku môžeme používať takisto ako suchý bylinný zábal, keď nás bolí v krku na noc ako obklad aj detičkám a ráno môžu ísť do školy. Takisto ako obklad aj na hrudník pri veľkom silnom kašli. A táto vložka je báječná aj na hemoroidy. Do zadnej časti konečníka posunúť vložku už po jednej, obrovská úľava. Takže tieto produkty tradičnej čínskej medicíny nikdy nesmú chýbať u nás doma a verím tomu, že pochopíme všetci, že bylinky boli vždy súčasťou nášho života, vraciame sa k prírode, milujeme bylinky a ak ich máme radi, dovolíme im, aby nám naše zdravie posilnili a preliečili to, čo je potrebné. Určite, ak máte záujem, napíšte mi, rada vám poradím, pretože produktov je vyše 700 a nie je možné to v jednom videu vám odprezentovať a povedať. Veľmi rada vám poradím, čo potrebujete. Môžeme sa nakontaktovať, napíšte mi správu a ja vám veľmi rada zavolám, dohodneme sa a urobíme ponuku práve pre vás, čo potrebujete riešiť. Či sú to už padajúce vlasy, alebo vlasová kozmetika. Klasická kozmetika, ktorá je silná, hodne liečivá, omladzujúca, vyhladzuje vrásky, účinná. Takisto starostlivosť o telo, či už je to podpora chudnutia, kožné choroby a onemocnenia, ako sú ekzémy, psoriázy, lupienky, báječné kombinácie produktov s morskými riasami, s telom z mŕtvého mora, so soľou s kryštálmi z mŕtvého mora a podobne, choroby rúk, kostí, kĺbov, bolesti, chrbtica, kríže, karpálne tunely a podobne. Takže určite ma neváhajte kontaktovať a spolu vyberieme pre vás tú najlepšiu ponuku. Ďakujem vám za pozornosť, teším sa na vás a majte krásny deň.